Námestovský futbal má na mládežníckej úrovni neustále vysoký kredit. Mladší žiaci to ustavične potvrdzujú. Výsledky ako na hojdačke, ale bez negatívneho skóre zaznamenali futbalisti Námestova v prvej futbalovej lige mladších žiakov. Na námestovskej umelej tráve námestovčania hostili Kysucké Nové Mesto. Domáci sa v prvom stretnutí žiakov a so súperom vysporiadali vcelku hladko, keď mu nasúkali 5 gólov. Naproti tomu súper len jeden. Toto stretnutie sme odohrali veľmi dobre. Chlapci podali, všetci 16, ktorí nastúpili, podali kolektívny výkon. Či to už bolo herne a takisto sa to prejavilo aj strelecky, že sme premenili šance. Druhý zápas mladších žiakov B bol už o čosi zložitejší. Námestovčania v bielých dresoch museli napnúť všetky sily, aby vôbec remizovali. Agilný súper totiž viedol do polčasu jednogólovým rozdielom. Nakoniec sa obaja súpere rozišli svorne po výsledku 4-4. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Dobre, vydýchaj.